Dobrý večer, vážení diváci. Do dnešnej relácie sme pozvali skvelých športovcov, dvojičky, trojnásobných olympijských víťazov. V tomto im zrejme patrí svetový primát. V štúdiu TA3 vítam súrodencov Petra a Pavla Hochschulnerovcov. Chlapci, dobrý večer, vítajte u nás. Dobrý večer. Dobrý večer. Keď už sme začali o tej vašej raritnej situácii, že dvojičky, aj sme pozerali na internete, vám nikto nespomínal, že niekto sa vám vyrovnal v tomto, lebo dvojičky, trikrát zlatá medaila na olympiáde, asi nemáte konkurenciu, aj keď sme našli takých Švédov, ale tí už dávno nežijú, strelcov. Ale jeden mal o jednu medailu zlatú menej, takže iba dve. Takže ako aj treba z takýto fakt vnímate o vašej rodine s kamarátmi a tak, pretože to naozaj neviem, či kto ešte kedy sotva zrejme zo Slovenska prekoná. Tak my nejak nemáme informácie o tomto, o takýchto štatistikách. Väčšinou v médiách sa to objavuje a tak je to potešujúce, že sme spravili niečo výnimočné a sme radi a porovnávali nás síce s inými športovcami, s dvojčkami, boxeristami, kličkovcami a zo pár nejakých článkov v médiách sa objavilo, takže ale zo Slovenska bola by to veľká náhoda, keby ďalšie dvojčky boli nejaké športové, aj keď boli zo pár atletky Veľďakové, ešte tie sú ešte stále sú aktívne, takisto. No ešte môžu trikrát olympiádu vyhrať, ale asi by museli z tej atletiky prejsť na niečo iné, pretože atletika je veľmi náročný šport. Aj Čapkovičovci takisto sú v Petržalke, ako odkiaľ vy pochádzate. Takže ideme k tomu detstvu. Pálo to môže začať. Narodili ste sa pred 34 rokmi. V Bratislave aj viete, že ktorý je o čosi starší, alebo práve, že v tomto to je zaujímavé. Ešte málo, ste sa málo nedohodli. Málo kto to vie, ale stále sa to premiela. Nás že vraj, to nám mama hovorila, že vraj nás po narodení premiešali, že zabudli, ktorý sa narodil prvý, ktorý druhý. Tak vznikol tam nejaký chaos a dokonca máme zamenené, že vraj aj rodné čísla, dokonca ja som mal byť Peťo a naopak on mal byť Pálo, takže máme to také premiešané a doteraz nevieme, ktorý je starší. Kto vie, či vôbec sme bratia? No tak všetko v živote môže byť, no ale možno je to dobré aj pre súperov, že nikdy vlastne nevedia, čo od vás môžu čakať, takže v tomto máte takú trošku možno výhodu. Poďme teda ešte k tej vašej rodine. Vy ste mali staršiu sestru, že? Tá asi, lebo otec bývalý, ako aj mama, to boli vodáci, že? Takže oni sa vlastne pri vode aj zoznámili. Tomuto smerovala aj vaša taká možno športová budúcnosť. Chceli ste od začiatku čosi robiť niečo podobné, alebo vás to ťahalo k futbalu, k hokeju? My sme začínali síce pri vode, ale nechceli sme žiaden šport robiť súťažne. Vždy nás to bavilo tak chvíľku len, aj keď sme aj hrávali sme hokej. Dokonca mama nás zapísala aj na hokej. Chcela, aby sme chodili. Boli sme len na jednom tréningu, potom už sme neprišli. Fotbal sme radi hrávali so spolužiakmi pred domom. Robili sme rôzne vodné športy. Vodné lyžovanie, windsurfing, ale všetko iba tak zo zabavy a potom až, dá sa povedať, v neskoršom veku, v nejakých 14 rokoch sme začali sa venovať tomu aj súťažne, vodnému slalomu a vlastne venujeme sa tomu dodnes. Do akej miery rodičia tam zohrali úlohu, aj staršia sestra Eva, myslím sa volá? Máme staršiu sestru Evu a ona jazdila od malička rýchlostnú kanoistiku závodne a to bol taký náš príklad športový, ona bola taká poctivá v tomto športovom živote aj v škole. Stále nás učiteľky porovnávali s ňou, pretože sme chodili, ona je o 2 roky staršia od nás. Petržalke ste chodili do školy? Chodili sme na rovnakú základnú školu a učiteľky ju poznali, nás poznali, tak nás porovnávali, jaký sme my v učení zlí oproti nej a stále sme jej v tom závideli. No a
Možno, že to sa prenieslo aj do toho športového života, že ona vlastne chodila na tie závody a my sme, keď sme ju videli, jak chodí stále po závodoch a po tréningoch, tak možno preto sme my ten šport tak nechceli vážne brať, možno preto sme sa len tak flákali a neviem, začali sme aj až tak neskoro s tým športom. A bol to zrejme otec, ktorý vás ako viedol ako tréner, alebo aj mama tam mala čo povedať, pretože aj ona tomu rozumela. On nás nenútil do toho, že chalani chodte jazdiť, mali by si niečo dokázať a robiť niečo. Jednoducho my sme sami k tomu došli, sami sme si sadli do tých lodí a mali sme možnosť, mali sme tie kajaky k dispozícii a jednoducho sme sa tak zabávali, že sme si sadli do tých lodí a vozili sme sa po tom Karloveskom ramene. No a potom, keď on videl, že nás to baví a chceme to robiť, tak začal sa nám venovať a jednoducho tie tréningy nejak upravil, aby nás to neprestalo baviť, ale zároveň, aby sme sa k niekam dostali. Pochodili ste celý svet s týmto vašim športom. Samozrejme na tie najvýznamnejšie podujatia. Otec bol pri tých všetkých medailách, aj sestra, ktorá je v tom vašom tíme. Žila v Prahe, teraz sa presťahovala do Bratislavy, pretože sa rozviedla a žije teraz s deťmi v Bratislave. Tak to je výborné. Ona tiež tam má takú svoju úlohu. Čím ju tak, čo, v čom vám tak ona pomáha? Dá sa povedať, že ona nás tak trošku manažuje, vybavuje nám sústredenia, harmonogram športový nám pripravuje. Jednoducho celý ten program, ktorý máme počas tej sezóny, tak ona nám to celé pripravuje, aby nám to sedelo. Termíny nám dohaduje a všetko okolo toho takú administratívu robí. Je veľmi zvláštne, že vy z toho bratislavského petržalského paneláka vlastne ste sa dostali k takémuto športu, čo je takisto určite veľká rarita, takže až si než bolo Čunovo, asi ste chodili do Kalovej Vsi? Áno, trénovali sme iba na Dunaji, na vlastne jedinej tečúcej vode v Bratislave. Je to trošku iné, jak na tom kanáli, teda o dosť iné, jak na tom slalomovom kanáli, predsa len prekažky nie sú v tej vode a je to vlastne iba jeden prúd, ktorý sme využívali na všelijaké traverzy a proste sme padlovali proti prúdu až do nekonečná, pokiaľ sme vládali. No a my sme nemali iné podmienky, sem tam sme vycestovali do Liptovského Mikuláša na tréning, ale väčšinou sme trénovali doma na tej tichej vode. A bola to hneď C2, alebo ste to individuálne skúšali, či otec rozhodol, že idete spolu a tak to bolo? No pokiaľ sme sa tak zabávali na tej vode, že ešte tie tréningy nemali nejaký, dá sa povedať, nejaký zmysel, ale vyslovene iba pre zábavu, tak skúšali sme to aj individuálne. Ja som jazdil na C1, Paľo jazdil na kajaku. Ja som absolvoval aj zo pár pretekov na C1. No ale poradili nám tréneri, že mali by sme si sadnúť do C2 a že to by bol asi najlepší krok, ktorý by sme mohli spraviť, tak sme si nechali poradiť a začali sme spolu jazdiť. Dokonca mama nás dotlačila do toho, aby sme si sadli do rýchlostnej lode, do rýchlostnej kanojky spolu. No a zo pár závodov sme aj dokázali na medailové priečky obstať. No a zrejme nás to moc nebavilo, keďže sme si potom sadli do tej slalomovej lode a bolo to oveľa obratnejšie a to nás oveľa viac bavilo, takže sme ostali pri tom slalome. A ste si už rovnako sadli, lebo Peter je vzadu, Paľo je vpredu, tzv. Háčik, takže toto rozmiestnenie bolo od začiatku dané, alebo ste si to skúšali občas aj vymeniť? To bolo úplne od začiatku jasné, že kto kde bude. Je to tam dôležité? Je to dôležité, ale od malička bol medzi nami rozdiel. Ja som bol vyšší vždy o nejakých možno 8 až 10 cm od Pala. Takže to bolo od začiatku jasné, že kto bude vpredu a kto vzadu sedí. Opačne by to nefungovalo asi tak. Sú aj také posadky, kde je vpredu väčší. To záleží už... Ale sú aj úspešné? Aj také sú? Áno, áno. Dokonca česká posádka, ktorá bola na dvoch olympiádach na medailových priečkach, takže tak oni boli vlastne tak posadení, že vpredu bolo väčší, vzadu menší a mali super výsledky, takže
v tomto to určite nie je v tom podsadení. Už tá loď musí byť tak prispôsobená na tú váhu, že... Na mieru, to, už teraz vám loď asi na mieru robia, nie? Áno, je to na mieru robené a jednoducho tá loď je tak prispôsobená, aby sa to dobre správalo v tej vode, aj keď ten predný je ťažší ako ten zadný. Spomínali ste, že tí učitelia vám dávali furtujevu za vzor v tom učení, usilovnosti a ako vám to v tej škole išlo? Mali ste také aj obľúbené predmety, alebo ako to fungovalo tam? Na ktorú školu ste chodili v Petržalke? Chodili sme na Pankuchovu. No a tam na tej základnej škole ešte to učivo bolo také logické. Takže dokonca mňa osobne bavila aj matematika. Niektoré logické príklady ma bavilo riešiť. Keď sme prestúpili na strednú, tak tá matematika už bola taká nelogická, už sa to trebalo naučiť proste. No a to učenie nám moc nešlo a proste nás to prestalo baviť. Takže na tej základnej škole to učivo bolo také zaujímavejšie pre nás. Takže určite nás to viac bavilo, ako na tej strednej škole. Čo k tomu Peter dodá? Súhlasí. Tak samozrejme, predmet, ktorý nás bavil, bola telesná výchova a všetky ostatné. Ako tie prírodné predmety, čo sa zaoberali nejakou prírodovedou alebo zemepisom, možno dejepis, ja som mal celkom rád. Ale tá slovenčina a tie diktáty, tak z toho som mal dosť veľké stresy. Vždy je to tak, že z tej školy, kto tak ich školu preslaví, či v umení, v politike treba raz, alebo aj v športe, to najmä, tak tú školu tak také meno urobí. Aj tam máte nejakých takých spolužiakov, ktorí boli s vami, pred vami, po vás, ktorí sa tak stali známejšími, alebo ste takí hlavní predstavitelia? Mali sme zo pár športovcov aj v Petržalke na tú Pankuchovú, čo sme chodili. Boli tam karatisti. Myslím, že vodný polista bol jeden, ktorý bol aj na olympiáde v Sydney. Dokonca, že na strednú školu my sme chodili na spojárske učilište. A tam chodil pred nami Luboš Podstupka, veslár, olympionik. Takže dokonca aj z tej školy vyrastli nejakí olympionici. Iní ako my. Mali ste také nejaké také preteky boli, ktoré vás tak naštartovali, že sa tomu budete vážnejšie možno ešte viac venovať? Pretože vy už ste v juniorskej kategórii už čosi dosiahli, takže ako to bolo? My sme prvý pretek taký medzinárodný, na ktorom sme uspeli, boli majstrovstvá Európy juniorské v roku 94. To bolo v Zjazde. A tam sme získali bronzovú medailu a to bol pretek, ktorý nás absolútne naštartoval a motivoval do ďalšieho tréningu, lebo to bol náš prvý medzinárodný pretek a hneď sme dokázali tam získať medailovú pozíciu. Takže to bola neskutočná radosť z toho a motivácia do ďalších tréningov. Z majstrovstiev sveta 13 medailí, 6 zlatých, samozrejme v C2, 5 ešte aj z družstiev, to treba rátať. O tých troch olympijských medailách zlatých sme hovorili. Ešte ste tam mali aj 3 striebra, 4 bronzy z tých majstrovstiev sveta z Európy, 14 medailí, 8 zlatých. No to je neuveriteľné. Svetový pohár, ak sa nemýlim, 10 krát ste vyhrali. Celkovo. Takže to, takúto bilanciu, to neviem si predstaviť v budúcnosti, ale možno sa nájdu tak, ktorí vás ešte predstihnú, určite športová verejnosť, vy osobne tomu budete len radi. Musia začať v mladom veku, aby to stihli. No tak vy ste nezačali až taký ako tenistky, že tie začínajú v 4-5 rokoch, to už vy ste začali trošku neskôr, ale tam v tom vodnom slalome asi to ani nie je dobré, aby v Čunove sa preháňali 5-ročné deti s pádlami. A tak čím mladší začnú, tak týmto je lepšie, budú mať aspoň náskok na tie výsledky, urobiť čo najlepšie. A čím mladší človek začne športovať, tak tým si viacej zvykne aj na ten, ja neviem, mladí ľudia sa boja tej vody. Tak to určite v čo najmladšom veku, keď začnú, tak je to len lepšie pre nich. Tie olympijské zlaté medaily nemôžeme odísť, pretože to je určite vrchol každého športovca. A začneme teda od Sydney v roku 2010 vyhrali. Tak do Sydney my sme prišli ako nováčkovia.
a bolo tam všetko iné ako na iných pretekoch bežných, ktoré sme dovtedy absolvovali. Jednoducho obrovská akcia a my sme pozerali v televízii, ako sa darí aj našim športovcom, aj ostatným, ako získavajú medaile, a vedeli sme, že sme na tom tak, že môžeme získať medailu. A jednoducho sme boli už pred pretekmi nedočkaví, kedy už začneme konečne súťažiť, lebo začali sme až nejakých 6 alebo 7 dní po otvorení hier, začali naše súťaže a boli sme nedočkaví, pretože už sme chceli to mať za sebou a sme sa tiež chceli tešiť z nejakého toho kovu, ktorý by sme získali. Atény o 4 roky, zhodnotí Pálo? Do Atén sme išli, dá sa povedať, v našej vrcholnej forme. Tam vlastne každý čakal od nás, že určite vyhráme, aj keď vodný slalom je taký, že drobná chybička, môže sa to úplne zvrtnúť. No ale na prekvapenie, každý závod, každá jazda, ktorú sme išli v Atenách, stále nám išla najlepšie o svojom živote, čo sme kedy išli. Proste do cieľa sme prišli skoro oddychnutí. Mohli ste ísť ešte raz. Mohli sme ísť hneď ďalšiu jazdu. Tak perfektne sa nám tam jazdilo, že sme boli až prekvapení z toho. No a aj si na to tak spomínam, že som mal asi aj najväčšiu radosť z toho, keď sme vyhrali, pretože bola to taká pohodička, že proste celkovo tie závody mi dali takú pohodu do toho, že na tie olympijské hry si najradšej asi spomínam. Už ste mali dve zlatá na krku a išli ste do Pekingu a pribudlo tretie. Tak do Pekingu rátali s nami ako s favoritmi, hlavne domáci Číňania. Pamätám sa, že už pred olympiádou, keď sme tam chodievali na tréningy, tak dosť veľa s nami robili interview domáce čínske televízie a jednoducho trošku som z toho mal aj obavy, že nás tak rozptýlia. Nie, že ani rozptýlia, ale jednoducho za takých favoritov absolútnych nás považujú, že väčšinou, keď sa toto robí, tak väčšinou to nevidia. Tam bolo aj to, že sme išli prvú jazdu semifinálovú, potom sa tam stala nejaký výpadok, lebo bola búrka. No a odložili nám o deň ďalšiu jazdu, tú finálovú, tú najdôležitejšiu, a to bolo dosť také rozťahané ten program, ale o to sme boli už takí spokojnejší po tom finále, keď už sme to mali za sebou celé. No a prišiel Londýn, vaša teda zatiaľ posledná olympiáda. Tam bola iba v úvodzovkách bronzová medaila, čo by ktorí športovci za to dali, keby mali bronz. Bolo to také pre vás sklamanie, lebo vy ste v pohode mohli aj vyhrať, aj druhý skončiť, pretože tak, ako už Pálo spomínal, aj drobná chybička tam urobí škrt. Takže ako vnímate teraz s odstupom času to olympijské vystúpenie v Londýne? Tak samozrejme teraz s odstupom času, keď si človek na to spomenie, tak sa len bije do hlavy, jak koľko málo chýbalo tej zlatej medaile. Ale to je ťažko povedať, to sa ľahko povie po závode. A pred tým závodom to je úplne niečo iné a úplne človek sa len sústredí na ten závod a proste keď tá drobná chybička k tomu chýba, tak potom to človeka strašne mrzí a ťažko sa potom k tomu vracia. Ale my sme rok pred olympiádou mali, dá sa povedať, najlepší rok našej kariére. Vyhrali sme všetko, čo sa dalo, a preto nás to aj trošku mrzelo, že ten hlavný rok, ten olympijský rok nebol taký dobrý, ako ten predchádzajúci. Vy ste dostali aj množstvo ocenení, pokiaľ ide treba raz o anketu najlepšieho športovca, zo trikrát ste boli druhý, dvakrát ste ju aj vyhrali. Samozrejme, vy ste tam mali vždy takú veľkú konkurenciu, pretože zhodou okolností tento váš šport, to je elitný šport slovenský, musíme povedať. Ešte tam je Mišo Martikán, je tam Elena Kaliska, takže vy ste si to vlastne vždy tých športovcov takto rozdelili. Ako ste vnímali aj takéto ocenenia? Pretože určite je to taký odraz toho, čo ste za tú sezónu dokázali. Tak ocenenia, je u nás známe, že
ankety nejak nemáme príliš v oblúbe. Ale tak nie tam sú objektívne ako všetko, pokiaľ ide o ankety a nielen športovcov, tak, ale aj spevákov treba. Samozrejme, my sme radi, keď sa môžeme prezentovať našimi výkonmi a to je pre nás dôležité a tie ankety to už berieme tak, že patrí to k tomu a sem tam sa treba zúčastniť aj. Určite. No, mali ste aj také nejaké smoliarské zážitky vo vašej kariére, pretože určite sa všeličo mohlo stať. Niekde ste sem tam aj loď trošku rozbili, nie? Aj tuším v Čunove naposledy. Takže ako si na takéto momenty spomínaš? Ako vás to treba zovplyvní v tom, že potom, keď máte ísť na už samotnú súťaž, keď sa vám niekde v tréningu, v kvalifikácii niečo podobné nepriaznivé prihodí? Ja si pamätám na takú akciu, ktorá sa nám moc nepodarila. O tom by mohol Peťa hovoriť. V Čunove po olympiáde na tréningu sme ostali omotaní na kameni. Voda sa cez nás valila. Po ktorej olympiáde? Aby sme po prvej olympiáde našej. Po Sydney. Po Sydney. No a museli v tom vlastne zhone rýchlo zastaviť vodu, aby ten tlak vody nebol taký na nás, aby sme mohli vyliesť z tej lode. Akurát mne sa podarilo vyliesť, ostal som na kameni stať. No a Peťo ostal v lodi, mal nohu pricviknutú o tú zlomenú loď. Takže museli počkať, kým voda úplne klesne, kým sa vysuší koryto. A potom mohli ho vyťahnuť z tej lode. Takže to bolo taký asi najnepríjemnejší zážitok. To je taký váš rodný kanál vlastne, takže tam ste sa z tej Karlovej Vsi presunuli, tuším, v 96. sa Čunovo urobilo. Nemáte to ďaleko, alebo nemali ste to ďaleko z domu. Vy ste tých kanálov vlastne, tých olympijských, ale aj iných, kde sú svetové poháre, zažili dosť, keď to tak porovnáte, ako vychádza ten bratislavský v Čunove, aj keď máme ešte aj Mikuláši. Tak ten bratislavský, keď sa otvoril, tak každý tam chodil a jednoducho neveril vlastným očiam, čo dokázali ľudia postaviť, pretože to bol prvý a zatiaľ jediný kanál na svete, ktorý pozostáva z dvoch korít, ktoré sa medzi sebou dajú prepájať a tým pádom sa tam dajú spraviť rôzne varianty tej trate. No a jednoducho ten kanál bol dlhé roky najlepším na svete a dodnes patrí medzi najlepšie a najťažšie na svete a jednoducho vďaka tejto trate sme získali aj tie medaile olympijské a nielen my, ale určite aj Mišo Martikán a Jelena Kaliska, ktorí tam takisto chodívajú často trénovať. O vás je známe, že vy ste síce dvojičky a aj spolu súťažíte a tam samozrejme spolupracujete do maximálnej možnej miery, ale pokiaľ ide o súkromne, tak si každý to súkromne žije sám. Na také dovolenky chodíte spolu, každý máte už svoju priateľku, domy síce máte postavené vedľa seba, ale aj každý má inú farbu, že tuším, jeden má zelený, jeden modrý. Áno, áno. A to ste si tie farby podľa čoho vybrali? To je vkus. Áno. Mne sa viacej ľúbila modrá, Peťovi zelená, takže tie domy aj dokonca zariadenie máme úplne inač. Peťo má použité drevo v interiéri a drevo vôbec nemám v interiéri, takže tie vkusy máme asi trošku rozdielne. Ale vy ste aj takí majstri, že? Vy si viete všeličo urobiť, vrátane motorových člnov a čo ja viem, čo opraví jaud a také veci. To vy ste v tomto veľmi zruční, to je o vás známe, jeden viac ako druhý. Takže vy ste si dosť, Peter, aj v tých domoch všeličo robili sami. Áno, vlastne sme si robili podlahy a kúpeľne sme si komplet obkladali dlažbou aj kachličkami, takže také veci. Baví nás to celkom a nebolo to nejaké príliš komplikované a človek trošku získal nejakú zručnosť aj inú a aj tie myšlienky boli niekde inde od toho športu a myslím si, že to celkovo tak prospelo, že aj niečo iné sme robili. Máte aj každý rôzne určite koníčky, tie máte zhodné, alebo každý má trošku také čosi iné, čo ten druhý treba z neho vláda, či nejaký šport alebo iný záujem? To, dokonca aj v tomto sa líšime, aj v tých športoch. Keď sme chodili lyžovať s rodičmi ešte, tak Peťo stále snowboardoval, ja som stále lyžoval, takže v
tomto sme rozlišní. Dokonca Peťo na vode surfuje, ja som jazdil zase na wakeboarde a proste aj tie športy máme v tých koničkoch rozdielne. No a Peťo aj sa venuje autám, opravuje motory a ja absolútne sa do toho nevyznám, takže sme absolútne rozdielni, akurát na tej vode sa zhodne. Presne tak, ako vyzeráme, že sme každý úplne iný, tak taký ste aj súkromí. Presne tak. No a tam treba ale v tej lodi, keď si robíte nejakú taktiku na nejakú súťaž, určite tak hlavné slovo bude mať asi otec, aj keď možno aj tá mama ešte nežijdete, pretože ja viem, že ona veľmi na tie preteky s vami nechodí, ale trpne asi pri televíznej obrazovke. Určite áno, vždy nám drží palce a samozrejme aj otcovi niečo radí, pretože ona takisto bola dobrá trenérka, ešte je trenérka, malé deti, dá sa povedať, že vychováva a učí ich, ako vôbec držať pádlo v ruke. No a určite mu aj ona radí v tých tréningoch, ako by to malo vyzerať. Toto riadi už, keď už sa spustíte už do toho, medzi tie vlny, kto to riadi tam, či tam už aj si sem tam zakričíte čosi, alebo sem tam treba aj nejakú korekciu, alebo vidíte, že brnknete tam o tú tyčku a treba už potom asi zabrať, aby ste tú stratu dohnali. Takže je čas na komunikáciu v tom fofri, čo sa deje v kanáli? Tak keď je ideálna jazda, tak nepadne ani slovo. Keď už treba niečo povedať, tak už niečo nie je v poriadku a už to znamená, že treba niečo napravať. No ale tie pokyny niekedy sú nutné a niekedy si treba povedať, že otočíme sa zadom, ideme zadom alebo podobné veci. Takže samozrejme, že na tom tréningu sa hlavne bavíme medzi sebou. Niekedy to vyzerá ako hádka, ale na tej vode sa je zle počuť, tak musíme trošku kričať a na brehu ľudia si myslia, že sa hádame, takže... No zadnému sa hádka. Asi lepšie kričí na to prednom. Ty sa asi nemôžeš obracať na niečomu povedať, že to nie je dobrý nápad, nie, asi tak to nejde. Je to tak, alebo Palo má dosť problémy s krčnou chrbticou, že dosť často ho sekne a možno je to aj s tým, že sa nevie otočiť dobre. Nejak to moc nechávajú. Nejakou elektronikou sa to nedá vyriešiť s nejakým dorozumievaním, či to asi ani povolené nebude. My máme na to oca na brehu, že ktorý vás sleduje, ide popri vás a vnímate ho, že keď niečo zakričí? Jasné, my sa s ním počas tréningov stále bavíme, teda dá sa povedať, že hádame, pretože prvé slovo, keď vznikne nejaká hádka, tak ide na ňo a on to zase vracia, takže je to taký trojuholník medzi nami troma. Začneme tak doťahovať a každý má vlastne nejakú pravdu v tom tréningu a proste niekedy z toho vznikne dobrá trma, vrma. Mali ste v detstve aj také, teda v detstve už v tom takom tom juniorskom veku alebo možno keď už ste prichádzali medzi seniorov nejaké také vzory, či už u nás alebo vo svete, ktorým ste sa tak chceli priblížiť, podovať? My sme začínali s jazdom a vtedy boli naši najväčšie vzory boli Vala so Slučikom. A v slalome sme mali Šimeka s Rohanom, takisto skvelú dvojicu, ktorí mali olympijské medaile na dvoch olympiádach. Takže toto boli naše také vzory a konkrétne aj v tej našej kategórii obidve tieto dvojice jazdili. A taký najobľúbenejší športovec ako taký nemusí byť z toho vášho športu? Asi budete mať možno každý iného alebo inú? Tak ja ostanem doma. Ja som mal aj Miša Martikana ako vzor. Mne sa strašne ľúbilo, jak pristupoval k tomu, aj pristupuje k tomu tréningu. Je to profesionál absolútny, takže podľa neho by sa mali riadiť všetci športovci. A z iných tých športov máte takých obľúbencov? Ja mám obľúbeného z motoršportu Ayrtona Senu. Palo, ešte pridá nejakého? Ťažko povedať. Toľko je veľa športovcov, ale zase ostajem na Slovensku. Strašne sa mi ľúbi šport, ktorý robí Filip Volt.
a je v tom, dá sa povedať, najlepší. A to je, že riziko, keď sa tými krkolomnými uličkami preháňa na bicykli. Áno, ja strašne mám rád tieto extrémne športy a aj sme s ním zopakrát išli jazdiť na bicykli a bolo to proste neskutočné, jak on jazdil a proste sa mi to páči. A keď sme boli mali, tak sme jazdili trošku na bicykloch, aj sme si poskákali na nejakých dráhach a proste nám to ostalo asi z detstva a stále to máme radi, tieto nebezpečné športy. Týchto adrenalínových rizikových športov aj v televízii, aj pre divákov atraktívnych je dosť v dnešnom svete, ale je treba aj taký, každý ste si všeličo zrejme vyskúšali, ale je aj taký medzi nimi, na ktorý by ste sa ani nahovoriť nedali? Taký asi neexistuje. Bungee, to už máte za sebou obaja? Konkrétne bungee nie, ale skákali sme z mostu na lane na horolezeckom. Bolo to vlastne kývadlo. U nás to bolo niekde či vonku? Bolo to u nás trošku tak ilegálne robené na moste La Franconi. Obaja ste si to vyskúšali? Áno. My sme zrovna trénovali, sme tam behali a nejaká skupinka asi horolezcov to tam robila a sa nás pýtali, že či chceme skočiť, tak sme neváhali ani sekundu. Čiže odvaha vám nechýba. No vy ste rozdielnej povahy samozrejme a tak to skúsime aj s nejakým takým filmom, ktorý taký žáner treba sa vám najviac pozdáva. Či máte obaja rovnaké, alebo jeden kriminálky a druhý nejaké romantické. A v tomto sa asi zhodneme, pretože obidva máme radi komédie dobre a určite aj nejaké napínavé filmy, takže v tomto. Ja môžem pozerať aj už tisíckrát videné filmy, Funesovky a takéto veci. A hudbu, akú máte v obľúbe? Aký žáner treba, to máte rovnaké, alebo tiež máte nejaké obľúbené skupiny spevákov? Tak ono, dá sa povedať, že nemáme nejaké vyhradené štýly, teda ja osobne nemám vyhradený štýl a počúvam všetko, čo sa hrá v rádiách a proste dobrá hudba ma vie aj ukludniť, aj pobaviť, takže počúvam všetko možné. A diskotéky obľúbujete, nie? Chodíte s partnerkami kedy tedy? Diskotéky to je naša slabá stránka, pretože máme dosť veľké problémy s tancovaním. Tá koordinácia na tie nohy, to nám nejak nefunguje dobre. Aby ste vedeli tancovať, ale možno aj v tej C2 počas jazdy. Tam by vám to išlo asi lepšie, že? Radšej na tú vodu by sme to nechali, áno. Aj ste sa trebárs niekedy, či pred súťažou, počas nej alebo po nej, aj ste sa tak, ako sa vraví, chytili, pohádali, že mali ste rozdielne názory trebárs aj na to vaše vystúpenie? Stane sa to občas? Pojazde sa to, alebo v preteku sa to nejak moc nestáva, ale na tých tréningoch sa dosť často pochytíme, pretože skúšajú sa rôzne veci a vtedy veľakrát niečo nevyjde. No a potom sa pochytíme, no tak hádame sa na tej vode, ale jednoducho po tréningu je tomu koniec a na ďalší tréning ideme s čistou hlavou. A keď je nejaký problém, tak otec zasiahne, alebo mama, alebo sestra? Najlepšie aj mali ste nejaký vážny taký, že aj ste sa nerozprávali treba? Stane sa to aj v tých najlepších rodinách? Také to až nebolo, ale najlepšie sa ukludníme vtedy, keď nikto do toho nezasiahne. Keď nám do toho nikto nekafre, ako áno, sa vraví. Áno, proste ja som dosť výbušný typ, sa priznávam a mňa vytočia všetky, každé ďalšie reči ma vytočia a proste len dúchať do pahreby sa neoplatí a treba to proste úplne nehať zahasiť a potom je dobre. A vie vás aj niečo rozhodiť treba z tej súťaži? Myslím, mimo týchto osobných vecí, či sa týka to divákov, o súperov nehovorím, tí vás rozhodiť nemôžu, ale je také niečo, čo nemáte radi treba cez tie preteky? Ja nemám moc v obľúbe, keď ideme a
počas jazdy počujem komentátora. A... Teda toho miestneho, ktorý je tam. Áno, miestneho komentátora, ktorý... Jedného takého poznáme, ale asi toho sa to netýka, lebo tomu musím hneď povedať potom. To nie, väčšinou, keď tá jazda sa nám príliš nedarí a počujeme tie zlé medzičasy, tak... Vnímate vôbec aj takéto niečo počas toho? Áno, niekedy sa to dá vnímať, hlavne vtedy, keď to ozvučenie je tak nastavené, že to ide cez tú trať smerom na divákov a jednoducho tie reproduktory sú blízko trate. A to niekedy vás skôr vám to uškodí, ako pomôže. Väčšinou takto. Máte aj nejaký taký rituál pred tou jazdou, nejakou dôležitou, nejaké talizmany do loďky si nedáte? Ako to u vás funguje? Toto sme nikdy sme si nezaužívali a myslím si, že to nie je dobre, pretože keby sme mali nejaký talizman alebo nejaký rituál a zrovna by to nebolo možné vykonať alebo proste by sme si zabudli ten talizman niekde, tak už by bol problém. Takže lepšie nemať nič. Lepšie nemať nič a spoliehať sa iba na to, čo máme natrénované. Váš šport samozrejme si vyžaduje dlhoročnú drinu. Je to veľmi ťažké, viem si to živo predstaviť, ale možno nie všetci diváci, ktorí sa natoľko športu nevenujú, si to tak nevedia celkom predstaviť. Takže taký, Peťo, taký stručný, taký ten týždenný váš tréningový plán, ako to tak vyzerá. Keď samozrejme sa chystáte na olympiádu, na nejaký svetový pohár. Tie tréningy sú rozdielne v zime, sú rozdielne v sezóne. Keď je sezóna, tak tie tréningy závisí, že koľko máme pred tým pretekom. Väčšinou je to tak, že odchádzame týždeň pred pretekom na konkrétne miesto, kde sa bude konať pretek. A tam sa trénuje už iba hodina denne. Je vyhradená pre každú krajinu. Tento tréning sa snažíme absolvovať tak, aby sme si najazdili čo najviac možných kombinácií tých bránok, ktoré by mohli postaviť na ten pretek. A snažíme sa nejakú tú regeneráciu, masáže. Keď sme doma, tak trénujeme dvakrát denne. Väčšinou je to taká hodina, hodina a pol niekedy. Medzi tými tréningami máme prestávku na obed, na nejakú tú regeneráciu. Oddychnúť si treba pred tým druhým tréningom a po obede, po tom druhom tréningu ešte také nejaké vyrovnávajúce cvičenia alebo nejakú aktivitu, nejaký beh alebo bicykel, kde ten organizmus sa trošku tak znova naštartuje a zregeneruje. Peter hovoril o tom, že je to iné v lete, iné v zime, takže teraz tá zima je, už aj snežiť začalo, takže čo cez tú zimu robíte? Aj nejaké doplnkové športy, asi bežky a podobne? Áno, to ste správne povedali. Veľa beháme na bežkách. Z jazdovky vás tak nebavia? Z jazdovky mňa osobne bavia, Peťa baví ten snowboard. Ale na to nemáme čas. My keď ideme na lyže, tak iba bežkujeme. A tie zjazdovky možno niekedy si zoberieme na ten týždňový tréning a možno raz sa dostaneme na tie zjazdovky, ale väčšinou teda stále beháme. A je to aj zábavný šport, aj veľmi dobrý na kondičku, takže toto je, dá sa povedať, tak 50% z toho zimného tréningu. Potom sú posilovne, dokonca chodíme do bazénu jazdiť na lodi, aby sme nevypadli z toho padlovania a popri tom ešte nejaké behy na sucho a iné kondičné. Takže radšej beháte na bežkách ako len tak? Určite na bežkách je to zabavnejšie a na tých bežkách celé telo dostane zabrať aj horná časť, aj nohy. Je to určite zdravší pohyb ako klasický beh a Kĺby natoľko netrpia určite. Samozrejme, a človek je na horách v krásnom prostredí. A aj máte nejaké duchu. Také vybrané miesta, kde tak najradšej si idete zabežkovať? Áno, chodíme radšej do Rakúska. Predsa len tie podmienky sú tam úplne iné, jak na Slovensku. Trate sú tam v 100% stave a každý deň ich upravujú, hlavne v noci. Takže
je to, dá sa povedať, taký profesionálne, je to profesionálne behanie, takže potom to aj človeka oveľa viacej baví, keď má super podmienky. Ja len trošku odbočím, tak aj keď to samozrejme súvisí vodný slalom, to každý, kto trošku sleduje ten šport, vie, že to je výkladná skriňa slovenského športu, že tam sú také úspechy, čo sa z iných športov 12 medailí, z toho vy máte 4, 71 medailí z Európy, 43 z majstrovstiev sveta. Ale predsa len už trošku je to na ústupe, možno tie podmienky, pretože tam generálny partner odstúpil, že ten rozpočet sa znížil, už nie všade s vami môžu chodiť tréneri, či s Martikánom otec, s vami otec, takže tam to nie je dobré určite. Ja viem, že vy poviete, že vy s tým nič nemáte, že to nech riešia iní, ale predsa len aspoň jednu vetičku k tomu. Je to škoda, pretože my, keď máme niečo vo výklade, nie, tak o to by sme sa mali starať. Takže čo na to hovoria naši trojnásobné olympijskí víťazi? Tak je to presne tak, ako ste povedali. Jednoducho tých športov, ktoré nosia výsledky pravidelne, je možno zo pár. Na jednej ruke by sa možno dali zratať. A pokiaľ si nedokážeme vážiť ani to málo, čo máme, tak potom, čo by sme chceli nerobiť. Možno niekto si povie, že to málo, čo sme mali doteraz, že nám stačilo, možno nám ešte ubrať, ale nie je to tak, pretože tu sa nedá pozerať iba na nás, čo sme doteraz nosili medaile, ale treba pozerať na budúcnosť, na mládež. A tí proste už v dnešnej dobe potrebujú perfektnú prípravu. V iných krajinách sa na mládež dávajú obrovské prostriedky, aby proste tá budúcnosť tam bola. No a tu na ako keby sa zabudalo na tú mládež a myslelo sa iba na tých, ktorí sú teraz v popredí a na tú budúcnosť ako keby všetci zabudali. Možno v tých vašich začiatkoch, keď ste chodili ako mladí chlapci, juniori, tak aj tie konzervy asi boli, že súčasťou vášho stravovacieho režimu, povedal by som, takže k tomuto sa snáď nebudeme musieť vrácať. Bolo to tak, jednoducho ten šport celkovo napreduje a pokiaľ chceme udržať krok so svetom, tak jednoducho niečo to stojí. Verme, že sa to vráti do tých starých kolají, pretože potom tie čísla zostanú len tými číslami a nič tam pribúdať nebude. Keď sme hovorili o tých konzervách, aby sme to tak odľahčili, tak skúsme si tak porovnať vaše tie chute. Určite tie jedlá máte radi každý niečo iné, alebo aj máte nejaké spoločné, čo by ste si vedeli ako predstaviť? Tak to je naša ďalšia vlastnosť, ktorú nemáme absolútne spoločnú. Ja nemám problém so žiadnym jedlom, ja zjem všetko, čo sa dá vôbec jesť, ale Peťa na tom horšie, že môžeš povedať kľudne. Je to tak, ja sa priznám, že ja mám problém s dosť veľa jedlami a mám obľúbených iba zo pár jedál, ktoré jedávam. To je také naj? Ja mám rád takú taliansku kuchyňu, čo sa týka cestovín, ale skôr také červené omačky na cestovinách a pizzu mám dosť rád. A viete si aj sami, čo si pochystať? Tak chodili sme veľakrát do Austrálie, kde si trebalo variť a tak ste sa naučili čosi. Tak sme sa naučili, aj keď v tej Austrálii tie potraviny sú absolútne iné ako v Európe, takže trebalo tie jedlá robiť úplne jednoduché a proste nejak sme sa moc nedostali k tým nejakým zložitým slovenským jedlám. Tú minulú sezónu by sme ani nemuseli veľmi rozoberať, pretože tá sa vám nie celkom vydarila, ale to je normálne aj v športe, aj v rodine, aj v živote. Skrátka, že človek nemôže ísť ako stroj 100 rokov za sebou. Takže tam asi tá, možno aj za to, že tá 13-ka tam bola na konci, ale jednoducho tá sezóna vám nevyšla, ale vy sa určite pozeráte dopredu. Na budúci rok, ak sa nemýlim, budú aj majstrovstvá Európy, aj majstrovstvá sveta. Myslím, že v Amerike, že? A ak som niekde čítal už dávnejšie, ste sa tam boli pozrieť na takom nejakom sústredení, ale bez otca ste boli, že? Áno, my sme... Už to boli tie šetriace chvíle nášho vodného slalomu. Áno, už bol nastavený ten šetriaci režim a boli sme tam iba sami.
Boli sme tam my dvaja s Mišom Martikanom. On tiež bez otca? Áno, tiež bez trenera. Konali sa tam tento rok na jar predmajstrovské preteky. Aký je to kanál? Lebo tam budú majstrovstvá sveta niekedy v septembri, že? 2014. Áno, majstrovstvá sveta tam budú a tá trať je veľmi pekná. Je to spravené z obrovských kameňov. Vyzerá to skoro ako prírodná rieka. Ale obťažnosťou je to také ľahšie, patrí medzi ľahšie trate. No ale Američania vedia spraviť veľmi krásnu trať a je to na vrchole lyžiarskeho strediska, úplne na kopci a perfektne to tam sedí do toho prostredia, do tej prírody a je to tam veľmi pekné. Tak tam nedávno tam bol svetový pohár z jazde, že? Lebo to je už to horské prostredie tam. Asi tam bola aj do zima vtedy, nie? Aká tam bola teplota? Práve, že už, jak sme prileteli do Washingtonu, tak bolo príjemne teplúčko, okolo 20 stupňov. Ale jak sme prišli na to miesto, kde je tento areál, tak nás prekvapila zima okolo 5 stupňov. Dokonca na druhý deň nám aj snežilo, takže aj domáci boli prekvapení z toho počasia. Tam som niečo čítal, že pulzujúca voda. Ak bude, že môže narobiť problémy. Čo, ako by ste to tak vysvetlili, aj, aby sme tomu všetci porozumeli? Tak pulzujúca voda je taká, keď sa pozrie človek na Dunaj, tak vidí tam také hríby na tej vode. To znamená, že tie prúdy sa prederajú na povrch a vytvárajú na povrchu tie prúdy, ktoré môžu tú loď trošku, môžu zmeniť smer. A toto, keď je zle, keď je prekážka ináč postavená, ak by mala byť, tak tú vodu strašne rozhúpe. A raz tá voda tečie po jednej strane a raz po druhej. No a toto, keď ten človek nezbadá, keď to nevystihne, tak niekedy padluje proti prúdu a proste ten čas je oveľa horší potom. Takže v tomto je ten kanál trošku taký zlý a nie je to potom také férové jazdenie. Hovorili sme, že tie majstrovstvá sveta vás lákajú 2014, no ale 16 bude ďalšia olympiáda v Brazílii, Peter, takže ako tam sa pozeráte týmto smerom? Tak je to taký náš najväčší cieľ, dostať sa na tú 5. olympiádu a budeme všetko preto robiť, aby sme boli v 100% forme už na kvalifikačných pretekoch na tú olympiádu. A samozrejme, veľmi radi by sme sa zúčastnili a budeme sa snažiť. Tým loďam by sme mohli čosi povedať, pretože vývoj sa nedá zastaviť ani tu, keď ste začínali. Aké boli tie lode, aké boli pádla, čo sa zmenilo doteraz a čo sa možno chystá aj v budúcnosti, o ktorom ostatní fanúšikovia športu ani netušia. Tak ono, ten vývoj tých lodí bol asi taký, že sa skratili tieto lode a posledný rok sa váha zmenila. Na našej lodi išli 2 kg dole z lode, takže z 15 kg môžeme mať 13 kg loď, čo je dosť. Je to cítiť na tej lodi a akurát je problém v tom, že tá loď je potom mekšia. Musia výrobcovia dať menej materiálu do toho, aby sa udržala tá váha čo najnižšia a dosť sa ničia tie lode, takže je to dobré v tom, že sa lepšie jazdí, tie časy sú trošku lepšie, ale na ten tréning treba používať inú loď, pevnejšiu, a aby trošku vydržala. Keby som zobral začiatok, kedy sme začali jazdiť, tak sme jazdili na asi 20-kilových lodiach a dnes jazdíme na 12-kilových. Tak to je obrovský rozdiel. Hovorili sme o tej olympiáde, no dovtedy ešte času dosť, ale predsa len zrejme príde časom chvíľa a určite až po tej olympiáde, možno budete chcieť aj na tú šiestu do Tokia, všetko je možné v tomto športe, ale predsa len, ak tú kariéru veľmi úspešnú, hviezdnu, vy skončíte raz, tak som zvedavý, čomu sa chcete venovať, pretože asi to bude mať každý nejako ináč. Či zostanete pri tom športe, či už v pozícii trénera, nejako manažéra, alebo zabrudnete do niečo iného, ako to vy vidíte? Ono by bola veľká škoda, keby sme robili niečo iné ako to, čo vieme robiť najlepšie. Čiže keby sme odišli od toho športu, myslím si, že máme tie skúsenosti, ktoré treba odovzdať ďalším. Nejakým nástupcom, ale uvidíme podľa situácie, aká bude celková
slovenskom športe, či vôbec sa bude dať vyžiť ako tréner a jednoducho, či človek nebude nútený robiť niečo úplne iné. A hlavne, či bude koho trénovať. Za vašich čias bol taký väčší záujem, treba zo ten vodný salón, to nie je asi bežný šport pre deti? Záujem je stále veľký, ale podmienky nie sú. Sú veľké problémy s mládežou, to už sme spomínali, kde jednoducho tie lode sú tiež drahé a tie tréningy, hlavne v zimnom období, musia byť niekde vnútri. Čiže treba telocvične, posilovne a jednoducho tie priestory zatiaľ nie sú a všetko sa to ťažko musí platiť a ako vieme, tak s peniazmi je stále problém. A aj v Čunove už som počul, sa už sem tam za tie tréningy, už to tam pomaly budete platiť, alebo ako to tam funguje teraz? V Čunove to je zatiaľ tak, že zväz dokáže pokryť tieto náklady, ktoré sú spojené s tréningami a zatiaľ tí, ktorí sú reprezentanti, tak môžu jazdiť bezplatne, zadarmo. Pálo, no ako vidíte, samozrejme obaja, Peťo môže dodať, ak by čo si chcel, ako vidíte budúcnosť tohto športu, pretože už sme hovorili, že začínali ste na 20-kilových, teraz už na 12-kilových lodiach jazdíte, aj možno v pádlach sa čosi výraznejšie zmení. Ako vidíte budúcnosť tohto vodného slalomu? Tak budúcnosť záleží na ľuďoch, ktorí sa dostanú do Medzinárodnej kanoistickej federácie, ktorí to celé budú riadiť a tým pádom, keď to budú riadiť v prospech športovcov, v prospech športu, tak to bude určite dobre. Ale pokiaľ to budú riadiť ľudia, ktorí vidia iba nejaký zisk a proste ľudia, ktorí sa do toho športu moc nevyznajú, tak ten šport nemôže ísť dopredu, nemôže napredovať. V pravidlách by ste niečo zmenili v prospech športu? V pravidlách by som zmenil to, aby sa tie pravidlá tak často nemenili, pretože to si myslím, že najviac škodí dneska tomuto športu, že stále sa snažia niečo vylepšiť, príliš často sa menia pravidlá a to určite škodí najviac. Už aj divák má potom chaos, nevie, na čo sa má pripraviť a proste musí sa na každé závody ako keby učiť ten šport a tie pravidla. Takže tie pravidla, keby sa ustalili ako v lyžovaní napríklad, tak by nebol problém a ľudia by to aj viacej by sa do toho vyznali, fanúšikovia, a bolo by to určite aj sledovanejšie ten šport. Blížime sa do finále, takže ešte na záver taká obligátna otázočka pre každého nášho hostia v relácii Bez dresu, taká najšťastnejšia chvíľa v živote. Čo by ste vybrali? Tak my máme ten športový život, tak ja vyberiem tie športové zážitky a tie tri olympiády, ktoré sme vyhrali, tak to boli také najšťastnejšie chvíle. Myslím, že máme spoločné tieto tri najšťastnejšie chvíle asi. Takže tak, ako ste v súkromí rozdelení, tak v tom športe ťaháte za jeden povraz, ale keby to tak nebolo, tak by ste nemali toľko medailí vo svojej zbierke. Ďakujem páni veľmi pekne, že ste prišli do našej relácie. Ďakujem. No a my skončíme tým, že o týždeň opäť relácia Bez dresu, každý pondelok o 23.15 a repríza každú sobotu o 15.00. No a na budúcej relácii sme privítali, nahrali sme to počas tenisovej exhibície v Bratislave, bývalú svetovú jednotku, úžasnú tenistku, ktorá sa narodila na Slovensku, Martinu Hingisovú. A ešte príjemný večer z teatry.